môžeš. Nechcete to? Ne, vôbec ne. Jak sa ti dudy natriasajú. Jak sa ti dudy? My sme tu kvôli koktejlu, nie kvôli mojim prstiam. No daj ja ju to. Nejde, môžeš ďalej, pokračuj. To už točím? Áno. Furt? Tak toč. Smrdí to? Hej. Pozri, aké to má také čiastočky, aké správne sa na grcanica. Tak počkaj, ideme si dať. Poďme na fotku. Urob, jak sa volá? Jak sa volá tá baba? Ja natáčam. Ja aj tak natáčaj. Jak to volá tá? Neviem, to je milioná. Tá, neviem. Simona, Natália, Katarína. Není to taká grcká, ukáže, ja si dám. Okay.